Dobrý deň, ahojte, vítajte! Výborne, máme na čo strieľať! Výborne, kam ideš, počkaj! Dobre, zobrať sa! Veľmi dobre! Priatelia, návštevníci, vy všetci, ktorí ste sa nedali odradiť situáciou, ktorá momentálne vládne všade na okolí a vo svete, a chcete všetkým dokázať, že viete si užiť zábavu aj za takýchto sťažených podmienok, vítajte, sme veľmi radi, že ako prvý ste dnes prijali pozvanie sem na Zvolenský zámok a pevne veríme, že si to spolu s nami užijete počas celého dňa. Pripravené máme divadlo, pripravený máme remeselníkov, dobrú náladu, aj dobré chute, to všetko odhalíte, ako náhle prejdete našou bránou. Nože teraz už len, no, pravda je, netreba sa báť, to len znak pravdy zostáva. Samozrejme, bez ďalších rečí, prosím hradných strelcov, aby slávnostnou salvou otvorili dnešný krásny minifestival, pretože vedzte, že vstupujete na Mirákuli!